Že ahoj ľudia, zdravím vás z ďalšieho videa z hry Shakes and Fidget. Sme na svete 1 na účte Daydik96, kde si práve klikneme hospodu. No, skôr si ju dáme. Tak môžete vidieť, som s Tionom v cechu. Teraz sa presunieme na 10, Richie 10. Tu si odklikneme hospodu. Na dve rany padnú. No a kúpime si konečne ten elík. Výborne, máme veľký elík na výdrž. Tento tu malý má ešte dlho. Takže toto si takto krásne dám. Ako vidíte, Andrej Savak sa vám už pozdravil. No tak. No, takže pôjdeme do areny. Náhoda, nevadí. A ideme do podzemka, kde už by som mohol dať tohto rvúceho raptora. No. Aha, tak nič. Fail. Vylepšíme si kritiky. A... no, neviem. Ideme do hospody. A tu možno... takto, ideme. Presunieme sa na postavu Pavle 0005, ktorý s kámošom expíme. Ak vidíte, tu nie som v cechu. Ideme do areny a zautočím na Verd 28 z cechu Čmárodejové. Úroveň 76. Dúfame, že padne. Výborne. Sme v pozícia 19307. No a skúsime dať podzemku. A ktorého by sme? Takto skúsime rvúceho raptora. No. Odklikneme si hospodu. Inteligencia výdrž. Že toto si dáme. Čakajte na chvíľu. No, sme tu zase. Idem na účet Killerko. Počkajte, K-I-R-ko. Odklikneme si hospodu a máme tu poblažneného hruzokrálika. Toto si hneď predáme, to nechcem ani vidieť na obratnosť. No a... skúsim mu do zbrojenia prehodiť. Nevadí, skúsime podzemko, ale teraz si pozriem do Lislavy.